Haló, čau, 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 čau. Dúfam, že sa počujeme. A že všetko pôjde ako má. V každom prípade... Uh, teraz uh, nebudeme hrať ani Avro ja by som chcel vlastne skorej uh, spraviť také akože video. Určite viete, že vyšlo vlastne nové, del, nové DLC do hry House Flipper Farming, takže si to predstavíme a po prípade vám ešte niečo navyše ukázať k tomu, jak som na ňom pokročil, keď tak ja akože budem hrať viac menej Eurotruck, America Truck Simulator, ale pomedzi vám hodím nejakú novinku, keď tak, takže nielen z týchto proste dvoch hier, ale proste hodím tam ešte niečo pomedzi, len tak akože info, niečo také, takže dáme si voľaké polhodinové video, uvidíme ako to pôjde, v každom prípade ukážem vám čo je nové, takže kto by chcel vedieť, tak oficiálna stránka House Slipper, samozrejme, čo sa tak týka zase Steamu, takže keď si kúpite hru, tak vlastne 14, 14,79 stojí vlastne uh, <coughs> farming a tam sa môžete vlastne starať o zvieratá, môžete robiť tam všetko možné, dokonca sadiť, toto ma ešte len čaká, takže ešte to nemám spravené, viac mi je o zvieratá. <coughs> čo je dobre spravené, tak je tam že vlastne súkromný pozemok, máte tam len travu takže si tam môžete už teraz momentálne stavať, čo len chcete, hej. <coughs> Pardon. Takže v podstate ja som využil to, že keď môžete stavať čo chcete, tak to znamená, že ja som si postavil dom, o, svoj vlastný dom v tomto tu. Trošku mi to robí chybičky krásy, no ale proste dá sa to, takže není problém, takže po prípade vám potom ešte aj ukážem. Hej, takže pôjdeme do toho. Je to zaujímavé a teraz konečne môžete tam stavať čo chcete, ako chcete a proste... Uh, môžete použiť fantáziu, takže môžete tam tvoriť. Dobre, ideme priamo do hry. Potom vám ukážem všetko, čo je okolo toho. A s tým, že vám vlastne ukážem, jak vypadá môj dom znútra, hej, aby ste vedeli. Tak, to nech mi to načíta. Som som ešte s tým vidím. Dobre, pozerám, že tam máme ešte Amerika Truck Simulator, ale takže to by to určite, toto asi nebude, že? Toto vypnúť, toto vypnúť, uh, toto vypnúť, toto vypnúť a uh, toto vypnúť. Dobre, lebo včera som, teda včera som hral ešte live stream, sme si boli zajazdiť, takže to video určite tiež budete vidieť. Takže <kým> mali sme uh, jazdu boli sme na multiplayer, tak musíme boli zajazdiť, takže kvôli tomu som včera točil. A no teraz počkáme, pokým toto nabehne. Dobre, takže už sme tu, takže hej, takže nám tu ukazuje vlastne nové veci. No každom vidíme, bude ešte nová hra, ale bude farming, uh, teda farming, uh, bude per 2, tak uvidíme, kedy to nabehne, pokračovať v hre. Takže ja vám tu ukážem, čo všetko to ovplyvuje a vlastne, čo všetko tam je. <coughs> Pardon. A vlastne, uh čo všetko tam je a potom sa pozriete na môj vlastný dom, ako to vyzerá znútra v hre House Flipper. Niečo som už porobil, možno, že ešte veľké doplnky, tip top, kozmetické úpravy, ešte by tam sa zišli, ale proste už to vyzerá celkom fajne. Dobre, v každom prípade moja kancelária. Rozmýšľam, že či si ju náhodou nezmením a nepôjdem a na náhodovou. Takže máme tu takéto hafana, takže psa, takže jasné. Ja to troška, lebo <laughs> to treba. No a v každom prípade ideme pozrieť na toto tu. Dobre, v každom prípade tu máte kadejaké zákazky, ktoré môžete robiť, to už poznáte v tom. A toto môžeme teoreticky... Psi, a ja som si chcel kúpiť vlčiaka, že? Tak som zvedavý, či tu máme vlčiaka. Máme tu kadejakých psov. Hm. Husky ho máme. Jasne, OK. Ak si máme. Ja neviem, aké to máme meno. To všetko mi musíme dať meno. Ani neviem, aké by sme... Také by sme Nevadí. <tus> dáme ma Počkáme, je zapnuté. Tak tu dáme, že? Nemôžem písať. E. nebo nedá sa to bez bezmena bez sa nedá písať takto. Kaj jeden hier dan O, Oh. kúkaj ho. Jaké zlatý ten hej. Hanskej sa mi strašne páči, hej. Podlož ho na zem. Hm? Zlatý hafan, hej. Ja si to beja, ale chcel by som ešte vlčiaka, hej. <coughs> no vidíš to. Jo, to budeme mať dvoch hafanov. A ešte vlčaka by som chcel. Bo mám takého čiartného, ukáž mi to. To bola peťka myslím, že? 6 bolo. Sedem. Toto by myslím, že je vlčak, ne? To vyzerá ako vlčak. Takže de Desina. A toto je tak gulka, hej. <coughs> Pozrieme. Mmm, máme Rexa. Hej. Skoľa, že nie je žiardný. Ja mám čisto čierneho takéto. Ale hej, vyzerá ako vlčiak, no že mám už troch hafadov. Dobre. Takže fajne, takže psov si môžeme kúpiť, ale v každom prípade sa vám chcel ukázať toto, že je farma a tam si môžete tiež nakúpiť kaďaké zvieratá, hej, čo sa týka slepice, krávy, kone. Tiež tam máte rôzne druhé prasatá, ovce, takže to nám čaká aplikovať. Či alpaka, ale v podstate to sú vlastne lamy, hej a kozy. Takže to, to je to, čo sa týka vlastne zvierat a... V každom prípade tu máte potom kaťaké úkoly, ktoré musíte splniť. V podstate ja to už mám všetko vybavené, myslím, že všetko mám už vybavené, tieto všetky farmy. Takže ja už toto momentálne neriešim. Máte tam toto, také úlohy, ktoré musíte splniť, prerobiť a čo ja viem, čo ešte všetko. Takže na tejto mape už... Mám všetko porobené, ešte pozerám, že musím ešte dokončiť tieto tvie, ale čo som vám chcel ukázať, máte tu už potom uh, prehliadač a vlastne máme to na predaj, takže s týmto označením máte tam všetky možné, takže máte tam aj také, že prázdne pozemky, hej, takže si to tam môžete pozrieť, že uh, čo tam všetko máte, takže... Hmm z rôznych týchto tu zvieracích, dokonca tejto domy tu máme. Tento mlyn ešte som sa k tomu nedostal, časom určite, tu sú rôzne farmy, takže môžeme to prerobiť, keď tak, ale v každom prípade ja som vám chcel už ukázať, teda a môžete tam rôzne stavať, od základov, čokoľvek, takže v podstate ja som vám chcel ukázať vlastný dom. Takže ja už som si kúpil jeden prázdny pozemok, kde som začal tvoriť a vymýšľať, takže ja vám to ukážem, ako to vypadá. Okay. Takže nebude toto to, to dlhé video. Takže vám ukážem, ako to vyzerá u mňa doma. Keď tak, budete mať záujem, napíšte mi dole pod video, že či chcete vidieť, ako sa to vlastne stáva, robí, tvorí a či to chcete na live streame, že by sme si postavili vlak, vlakú vl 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 budovu. Ja neviem, to je jedno už teraz. Môžem vlastne stavať aj poschodové budovy. ma napadlo, že do akej výšky sa dá stavať. Či môžem postaviť panelak hej, tak ma napadlo, alebo mrakodrap, ja neviem, 50 poschodí, tejme tomu, hej, takže, <coughs> jak tá hra vlastne dovolí maximálne. Mal som tam veľaké chybičky krásy, tak nakoniec som si to dal vlastne skontrolovať súbory a veľaké tri súbory mi to našlo, že sú to chybné, tak mi to natiaľo na novo. Ale ja už som mal postavené, až potom som dal updateovať tie tri súbory, takže možno, že tie chybičky krásy tam ešte budú, lebo to je ešte staré uložené. Jo, jasné. Takže hej, takže týto, toto v základoch mi to spravilo vlastne, že tieto základné steny a mi vynechalo. Hej. Takže to, to mi robilo ešte pred tými súbormi, než som si natiahol. Takže takto vyzerá vlastne postavená, postavený môj dom. Takže je to poschodová budova a vlastne... Není úplne celá, len kvôli tomu, že z jednej aj z druhej strany, na jednej strane býva ešte niekto a na druhej strane bývajú zase naši, hej. Len ja som nechcel robiť tú prístavu. Tuto som skúšal vlastne, jak sa toto robí, hej. Takže tu som si ešte niečo testoval, toto momentálne není nič. Takže toto sa keď tak môže zbúrať a to pôjde preč. V každom prípade tak toto vyzerá z boku. Takže vidíte, že tam je poschodie, že tam je teoreticky balkón, jediné čo sa nedá spraviť je to, že vlastne, on, ja tam mám len takú šikminu, hej, tú strechu, lenže problém je s tým, že to, oni tam robia klasickú, buď sedlovú strechu, alebo proste, nedá sa to proste navrhnúť tak ako oni, takže musel som niekedy improvizovať, hej, takže musel som to tak, takže ako to vyzerá u mňa doma, keď by ste na ku mne prišli, takže poschodová budova. Tie okná tiež nedajú sa posúvať hore-dole, takže tiež je to vlastne improvizácia. Takže vchádzame dovnútra v podstate, takže uh, vitajte u mňa a vlastne chodba, takáto malá chodba je, takže po pravej strane už môžete vidieť, že tu mám kuchyňu, kuchynskú linku, je to dosť podobné by som povedal a tuto mám vlastne tú Takže hovorím, tá zadná stena, bohužiaľ, tam bola tá chybička krásy, ale mám tam aj s tým okrom a sprchový kút, hej, so svetlom, takže a umývadlo, kôž na a to tu ostatné. Ale tiež tuto, namiesto tejto skrinky mám uložené vlastne, uh, je také vymorovaná skrinka a tam je vlastne úzáver na vodu, hlavný, hlavný uzaver. takže... Tiež som musel improvizovať, lebo nič také podobné som nenašiel, takže musel som improvizovať. Takže takto to vyzerá v dolnej kúpeľke. Hornú musím ešte prerábať, ešte musím vymyslieť, ako to chcem spraviť. Ale ukážem vám aspoň návrhy. Takže schodby, jasné zrkadlo, sedačka. Dobre, môžeme ukázať aj tuto. Tuto mám v podstate chladničku <coughs> v komore. To keď aspoň vrčí, tak aspoň nepočujem, lebo sú zavreté dvere. A tu mám vlastne police na bordel, vysávač a metli a všetko ostatné. Takže keď tak, možno, že tam doplním ešte veľký bordel. Katka to už videla a hovorí, že nezabudni si tam nahodiť aj ten svoj bordel. No, <tlít> Dobre, takže uvidíme. Dobre, takže v kuchynskej linke tak toto vyzerá. V kuchyni, samozrejme v kuchyni mám aj pračku, tak to sedí normálne. Akorát, že kuchynská linka je zasunutá celá, takže pračka je pod doskou na kuchynskej linke. Dres, normálne mikrovonku, tu si varím kávu, hej, v kuchyni. Takže takto to vyzerá šporák, normálne, hej. Klasika, sklo. No a tuto proste mám len stenu a barový pult, lenže tiež to tam není. Momentálne steny sa nedajú robiť, buď sa dajú veľké, alebo len tie vrchy. Bohužiaľ mi to momentálne neponúka to, že by som si mohol polovičný múrik spraviť, lebo tak <kým> takže ešte to není 100% tá hra. Jasné, sušiak mám väčšinou v kuchyni, keď si suším prádlo zrovno z pračky si sem vyvesím, takže asi tak. Dobre, prejdeme do bývalej obyvačky. Momentálne obyvačku mám zrušenú, lebo tuto aj tak v podstate nechodím, bohviako. Takže môžete vidieť, že tu mám veci na cvičenie. Skoro všetko tu máme aj z tohto tu, okrem um, tá, túto väžu mám trošku ináč spravenú, nemám tam tú sedačku, ale v polovi polovicu týchto, týchto, zariadenia mám tam nahodené, takže hej, môžem na to cvičiť, takže nie, polovica z toho, hej. Bežecký pás mám, toto isté tiež mám, činky tiež tam mám, takže hej, aj lavičku mám, takže hej, momentálne z tejto miestnosti som si spravil posilovňu, Takže asi tak, ale dôležité je, že kde ja väčšinou pracujem. Teraz momentálne som v tejto uh, miestnosti, kde ideme teraz, takže takto vyzerá moja pracovňa, hej, aby ste videli, takže, hej. Takže toto je moje štúdio, takto to momentálne vypadá. Samozrejme ešte voľaké doplnky, dekorácia, somariny, ešte tam treba doplniť, ale takto to môže vypadať. Takže hej, momentálne sedím tuto, tiež je toto, že táto hra ne, neponúka playseat, takže som musel dať vlastne takéto kolio, uh, musel som kreslo dať na kolieska, samozrejme stôl nedal som klávesím si nemám, tie stojany tiež to tam není takže musel som improvizovať, takže na stôl a samozrejme webka, no aj mikrofon a to je ostatné, a samozrejme tie uh, monitory ktoré mám 4, som musel zavesiť na stôl, teda takto na stenu len kvôli tomu, že nie je tam žiadny stojan, takže hej, takže tá hra zatiaľ ešte neponúka nič také, že by som mohol niečo dať podobne. Takže čistá improvizácia, samozrejme svetlo tu mám, takže to mi svieti smerom do stropu, takže len kvôli tomu, aby som to mal nejaké svetlo. No a to tu mám ešte tlačiareň, tu mi chýba jedna skrinka, tam mám vlastne položenú na to tlačiareň a ešte, že nemusím dávať tie káble, lebo tých káblov tu mám strašne veľa. a tu mám ďalšiu skrinku, v tej skrinke mám vlastne komponenty od počítača, od potu, od počítača tam sú kaťaké tie diely, ktoré sú navyše, takže tie, tie väčšinou predávam. Dobre, dole sa nachádza ešte terasa, ale ešte vám ukážem ako toto svieti. Svetla sa dajú prispôsobiť, takže takto mi to svieti vnútri, takže svetla mám dosť. Není problém, mám to vysvietené. Dobre. A vidíme na terasu. Terasa momentálne ešte není spravená, ale uh, už ju mám navrhnutú, ako by som chcel terasu. A som si dal, možno, že si sem tam aj vlčiaka. Takže takto by mala vyzerať moja terasa, keď vyjde z mojej pracovne. Takže takto by som to chcel. <coughs> takže kútik na sedenie, samozrejme kopec kvetov. Mám tu ešte vysvietené, hej. Kto bude platiť za elektriku? Čo ja som to ukazoval Katke a sa jej to strašne lubilo. Takže to povypináme svetla. Toto je ináč... To je ináč proste na slnečnú energiu, takže hej. Jo, takže kopec kvetináčov a kvety, takže takto by som to chcel. Samozrejme ten grill, krp, takže keď bude teplo, tak si môžeme si grillovať, variť a uh, v podstate ja chcem vymurovaný, tiež toto neponúka vlastne hra, uh, taký grill. Takže ja tam chcem aj, aby sa tam dali piec koláček, aj pizza, aj chleba, aj grillovať, aj variť guláš, aj všetko proste, aby to bolo v jednom, hej. Takže taký univerzálny proste aj taký krpcový so všetkým všudy aby to tam bolo pokope a samozrejme takto oplotené dal som tam aj vtákov lebo proste uh, hra to ponúka takže to vyzerá tak veselšie samozrejme kopec kvetináčov a samé kvety rozhodne hlavice na sedenie a tá dlažba je tiež podobná ktorú momentálne mám nahodenú takže <kvý> a hej, chcel som motorku, takže tu je akurát taký kútik na tú motorku tak mi to vychádza takže tam by teoreticky mohla byť odstavená, samozrejme bude asi pravdepodobne postavená tu prístrešok takže uvidíme hej. dobre, takže myslím, že celkom fajná terasa, takže vyzerá to celkom dobre, môžete si to navrhovať ale neviem, či priamo tu, no tu to asi nemôžem priamo do tohto tu dať živých psov až by som tam postavil aj budu. No v každom prípade takto je to terasa, takže my ideme cez moju pracovňu teraz momentálne kde som. Takže takto to vyzerá. Ináč na tomto okne mám kopec tých krabíc od počítačových dielov, grafických kariet a proste od volantov a všetkoho možné. Tamto mám na uklade, takže okno v podstate ani nie je vidno, takže tam je toho plno. A takže takto to vyzerá celkom pekná veľká miestnosť, takže super. Takže z mojej práce ideme na poschodie. Ešte nie je akože spravené 100%. Vidíte, že ešte, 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 sa tu maluje troška. Hej? Takže takto to vyzerá s tým, že keď si dáme dole, môžem vám ukázať, že sem sa ide na povalu. Hej, takže hej, tak tam mám spravené. A túto hore mám vyhádzané kopec krabic ešte, ktoré proste nepotrebujem. Takže na povalu ale mám len bordel krabice. Takže toto môžeme zase zavrieť. Jo. A na chodbe, mh, neviem, zatiaľ neviem, čo tam budem mať, ale zatiaľ to je prázdne. A ideme do mojej spálne, ktorú ste mohli už vidieť fotky na Facebooku. Je to dosť podobné, hej. Takže takto to mám uložené. Zase svietíme, hej. Počkej, svetlo by malo byť túto, že? Samozrejme máme tu aj vlastne termostat na podlahové kúrenie, hej? Tak to som dal, hej. Ale to som si zase, ten teplomer som si stiahoval zase z workshopu. Niečo nájdete v hre a niečo proste musíte hľadať na workshope. Ja vám to potom ukážem keď tak. Takže zrkadlo, jasné, komoda, a toto tu, skrinky, veľký šatník, normálne, veľký šatník, a postel, skrinky, to vyzerá to, mám tu ináč kvet veľký položený, ešte som sa k detailom nedostal, takže a ešte detaily tam chýbajú, samozrejme stoličku, tam mám väčšinou veci, keď chodím do roboty, takže... Až tak podrobné. Dobre, teraz sme sa dostali vlastne na balkón, tak toto mám uložené na balkóne. Takže ešte plot nemám spravený, ten sa ešte ale chystám, tento rok budem robiť toto oplotenie. A toto vyzerá celkom zaujímavé, takže niečo na tento štýl a hovorím, tá strecha, mám len čisto šikminu, lenže toto mi ne, táto hra mi neponúka, takže maximálne takúto strechu som tam dal, takže to pokračuje, takže už tiež fotky môžete nájsť na Facebooku, keď si dáte môj profil, tak to tam nájdete, jak to vypadá, ja som to už tam dával, takže takto tak to vyzerá, samozrejme tu mám ešte hore svetlo, takže to je asi tak. Všetko. Takže ja hovorím, tam chýbajú ešte aj tie detaily, že by som to ešte mohol dorobiť, keď tak. Ale ja hovorím, celkom dobre to tu vypadá, he? takže dá sa tvoriť. Keď tak, ja vám môžem ukázať ešte, jak sa keď tak, ešte volá čo stáva. Dobre, momentálne táto izba je prázdna, to sa bude ešte tvoriť, bude niečo ako návštevná izba zatiaľ, alebo keď príde niekto voľaký host, alebo tak bude musieť prespať, alebo tak. Takže toto zatiaľ spravím ako hostovskú izbu. Samozrejme, toto nemám dostavené, takže to opravíme hneď rovno, že? Takto. Dobre. A máme dostávaný aj múrik, takže už je to pekné, naša si je to v biele. Toto je tá kúpeľka, ktorú by som mal teoreticky robiť. Toto som ešte krátke ukazoval, podľa čoho som mal návrh na terasu, hej. Takže toto sa mi strašne páči. Tento drevený štýl, samozrejme sú tam tie kvety okolo tých hlavíc, takže vyzerá to dobre. Takže niečo v tomto. No a v každom prípade, ak by mala vyzerať kúpeľka, niečo v tomto štýle, hej. Je to podobné ako, ako mám ja, takže vaňu určite dva umývadla a vlastne záchod. Tuto mám akože boiler, hej, nahodený na záchod by mal byť asi v tejto časti a umývadla vedľa toho a vaňa by mala ísť do tohto, do tohto rohu, hej, takže uvidíme, niekedy budem na tom pracovať, takže asi tak okno tu mám, ale bohužiaľ to mám hodené nižšie, takže asi tak, a, neviem, ináč teoreticky by sme sa mohli pozrieť na to, či máme vôbec dlažbu takú. Ináč tieto veci, ktoré mám tuto, v tejto časti, tak to sú vlastne sťahované z workshopu. Takže nájdete tam kopec, milujem 5 veci. Takže dali by sme, že podlahu, aby sme si natiahli keď tak, skúsili nájsť, ja by som chcel bielo-oranžové, takže Neviem, či je také cik-cak, biele, oranžová, ale hovorím, máte už tak toľko toho na vymysl sveta, že proste to, toľko druhov, že môžete si to naozaj navrhnúť tak, ako vy chcete. Dokonca farev, ne, hej, a to sú tie detské. Toto tu. Takže neviem, asi to niečo také tam není. Ale hovorím, to máte spústa toho, takže... Najhoršie je na tom to, že musíte cez to všetko, musíte hľadať, čo chcete vlastne, hej. Lebo je tam toho veľa na výber, takže... Pri najhoršom môžem tak spraviť, že tam spraviť pásy, hej. Spravíme jeden bielý, jeden zelený. A počka, počkaj, toto. To sú bielo-zelené. Keby bol bielý oranžový, aspoň niečo také. Pri najhoršom je toto zlaté. Takže hej, takže asi toto dáme. Takže dajme tomu, že dajme, bude toto tu. Takže v podstate niečo na tento spôsob, len že ja by som chcel bielo oranžové. Hej. Takže takto, no zhruba dajme tomu. Dobre, a budeme potrebovať ešte aj na steny. A sa zase steny a ja by som chcel... Tu máte aké tie obklady, a tiež by som chcel tak, že bielo-oranžové, hej, takže to skúsim takto zrýchliť, či náhodou niečo nenájdeme, ale ja hovorím, máte tam toho veľa už teraz. Takže musíte hľadať darmo. Niečo také. som chcel, tie zase bielo-oranžové, hej, ale máte všetko možné. a tam všetko možné, len je to, čo ja potrebujem. A ja by som to mohol teoreticky nakombinovať, že by sme si kúpili, skúsime to spraviť tak, že tieto, keď inšie nič nemáme, takto a kúpime ešte tieto, teda. A že to spravíme takto. To je viacej do oranžova, že? Toto sú už moc hnedé. Oranžové a také. Kúpime tieto. Práve, že sa to nedá nakombinovať, no. Počkaj, takto to nechaj, ale dáme toto. A každé druhé budeme musieť robiť. Ono to teraz robí problém to, v tom, že... Uh, neviete to minúť, uh, neviete to minúť, uh, takže... Uh, nie všetko naraz, ale... Keď vás zostanú vlastne pásy najvyššie, tak vy to musíte pomínať, aby ste mohli ísť na druhú. Čo znamená, že ja musím spraviť tak, že keď to chcem kombinovať, tak musím najprv minúť to, čo som zobral. Takže dáme jeden pás a každý druhý spravíme. Hej? Takže ja spravím takto, že každý druhý. Len kvôli tomu, že ja musím pomínať najprv tie všetkých tých 15, čo som momentálne nezobral. Lebo inak sa to nedá spraviť. Hej? Takže ja to spravím takýmto spôsobom že dám každý druhý a potom by to mohlo vypadať celkom fajnovo. No. Takže. Takže toto máme takto. ale není to tak, že si môžete sami vytvoriť vlastne cikcak mozaiku. He. Takže maximálne momentálne to funguje na pásy. Takže musíte bohužiaľ takto improvizovať. Tobe. Takže to máme minúte, takže si môžeme zobrať ďalších 15 a vlastne doplníme vlastne tých Uh, tie medzery, čo som tam vynechal, takže môžeme to takto skombinovať. Hovorím, no. ja by som to chcel, že keby som mohol každú jednu dlažbu zvlášť spraviť, tak to by bolo proste ideálne, hej. Takže nám to krásne spraví. No poď. Takže biel, oranžovo. Potom tú fotku môžeme dať preč, keď tak. A zase to zoberieme biele a môžeme pokračovať teoreticky v tomto tu. Takže takýmto spôsobom. Škoda, že sa nedá spraviť tak, že uh, si spravím sám vlastnú, vymyslím mozaiku. A takisto je zlé toto, keď si tvoríte svoj vlastný dom alebo tak. Jedine, čo mi to chýba, je ešte to, že proste rozmery. Obvodové steny... Uh, mi pripadá, že to je 50 cm šírka a tieto, keď robíte priečky vnútri, tak to vychádza tak zhruba na vlaky 20 cm. Takže keď chcete vlastne riešiť svoj vlastný dom, tak si to musíte vymyslieť aby sa vám to ako tak vlastne podobalo na váš dom. No, takže ja som to tiež musel preratávať všetko možné a prerábať aj tri rázy, len kvôli tomu, aby ten priestor uh, bol dosť podobný tomu, čo je, mám v podstate reálne. Hej. Takže takto to nakombinujeme a ešte chcem tú kúpelku dokončiť. Takže týmto spôsobom správne kúpelku. Hej. Takto a mali by sme mať... Oh, o, dobre, takže teoreticky takto by to malo vyzerať. Teraz toto vzvišné môžeme predať. Lebo to nepotrebujem, takisto môžeme predať aj toto tu. Dobre, uh, ideme na... Teraz vaňu, lebo vaňa je základ. Takže dáme toto. A dáme propo montáž. A my potrebujeme nájsť teraz pre vaňu. A vaňa by mala byť pro Váňu. Toto je pre Váňu. A Váňa by bola, mala ísť smerom sem na túto stranu. Hej. Takto. A si tak sú. Tak. <coughs> Takže Ečko. Odšrobujeme si. Lebo to je v prvom rade. A nájdeme si voľakú Váňu. To znamená, že by to už malo byť sem a kúpeľňa. A to ale to mi vane. A vane by som chcel rohovú, ale že tuto tu pravdepodobne asi rohové nepo... Čakúzu, hej. Rovnú čakúzu. Rohové ne... Hmm. Rohové moc neponúka. Ale to jedine, čo sa mi podobá, je teoreticky buď túto za 140, alebo aj tu je takáto, viac je taká obla, tu bola, niečo takéto. A tá je za 290, takže teoreticky niečo Dajme tomu v tomto štýle, že by som to zobral. Vieš, ste Takto. Tak a, proste, zmontujeme to, hej. Dajme tomu to... Ja proste vaniu nepotrebujem, ja proste mi stačí úplne sprchový a ja som spokojný. Takže takto zhruba by mala vyzerať vaňa v týchto častiach. Tuto som hovoril, že by, by sme bola toaleta, záchod alebo ako chcete takže zase musíme ísť sem instalácia promontáž a toaletu tá by, mal, tá by mala byť niekde zhruba tu v tejto časti dobrá musíme kúpiť veľký taký normálny schopný záchod takže zase nabierame sem kúpeľňa a toalety takže tam máte tiež veľa druhov čo vybrať ja vyberám klasiku takže osvedčenú klasiku, takže niečo v tomto štýle. Jo. Asi takto. Takže zmontujeme to, našrobujeme tam, aby to držalo vaňu, teda toto v nádržku a všetko porobíme. Dobre, to by malo byť toto a teraz musíme ešte zobrať vlastne umývadlo, takže zase instalace, instalace, promontáž a umývadlo. Oh. Pff, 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 pff. Musíme si najprv nájsť, hej. Sprchový kút, nepotrebujem toaletu, umývadlo, toto potrebujeme, hej. Takže to dáme voľa kde sem do stredu. A tam by malo byť vlastne dvojité umývadlo. Teoreticky môže byť aj jedno, ale môže byť aj dve. Takže tam zase dáme toto. A kúpeľňa, umývadlo a ja som hovoril niečo v tomto štýle dvojité Ale tiež tam máte to veľa tých druhov proste umývadiel takže môžete si naozaj vybrať čo chcete ale títo Hore Čo boli hore tak než aj toto vyzerá celkom fajno Aj mi stačí niečo takéto s tým že to si môžete nakombinovať ešte farby hej také... No tak toto vyzerá fajnovo niečo v takomto bledom a myslím, že sa dá ešte aj umývadlo zmeniť. Hej, čierne takéto, by som nechal biele a zdobení kou si môžete ešte zmeniť. Aha, to sú batérie, hej, batérie, takže chrom a to je asi tak všetko. Kúpiť a Dajme tomu. Takže či to poskladáme. Aspoň v tejto hre sa naučíte, ako treba skladať toto. Jak sa to vlastne zapája. Počka toto sem. Toto sa našrobuje. Toto zašrobovať. Tink, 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 tink. Daj to tam. Tak. Pustí vodu. Uvarilo to máme jeden, takže teraz si nahodíme druhú batériu. No a toto, toto. Pustíme vodu. Tak. Skoľ, že to neukazuje, že vlastne že aj teče voda. Dobre, v podstate tu nám stačí ešte nahodiť zrkadla a myslím, že by sme to mali mať Ty do ponky? Do kúpelny. Hej, má, máte tam ešte veľa vecí, ale neviem, kde sú zrkadla. ja že to píšu v češtine, tak je v podľa v češtiny to nájdete. Aha, cené papiere, jasné. Striborné to. A cené papiere dáme sem, hej, keby náhodou to na vás píšlo, takže tak. A je tam ešte kopec tých ostatných doplnkov, teraz sa s tým momentálne hrať nebudem. Takže maximálne si môžeme dať tento utierak, tak, necháme tak ako je. A môžeme dať aj sem utierak zavesiť. No a ja som chcel zrkadlo. A tak tam napíšeme musí o, v češtine, no, takže darmo, hej. A ono by to malo byť, P -p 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 sú aj také voľné, zrkadla. tu máte napríklad také voľné, že to môžete pospájať, tak toto momentálne má 50 na 50 myslím a je tu aj také jednometrové, ale to je asi v inej časti, takže máte tých dosť, takže sa budem toto kúpiť a v podstate zavesiť takto. aby to bolo krásne vedľa seba naskladané skladané. Mm, to som dal nižšie, výborne. Takže takto, takto. Počkaj, vyššie to daj? Mhm, tam mi zavádza už boler. výborne. To najnižšie teda. Počkaj, toto udáme takto. Alebo si to potrebujem posunúť kvôli boleru. Nevadí, tak posunieme trošku do strany. Toto tu. môžete tam v podstate spraviť aké chcete veľké zrkadlo, Po prípade sú aj také väčšie zrkadla, inde. A toto asi nedáme, čo? Mhm, tam mi zavadza ten boiler. Takže necháme to takto posunuté, takže teoreticky môže byť. A keďže ja nepoužívam, toto v podstate už môžem vyhodiť. V podstate ja nepoužívam, není to ani tak kvôli mne, tá kúpelka. To náhodou, keby priateľka bola alebo tak tak ja by to môžem spraviť žltom daj to do hneda takto takže teoreticky tu môže mať aj vidíš toto nie je toto zrkadlo počkaj toto dáme toto čo bolo na stenu v podstate môžeme spraviť to že spravíme také veľké zrkadlo sem dajme tomu že aby sa celá videla alebo babi sa radi vidia celé celú postavu takže teoreticky môžeme tak aj že takto vyskladáme celé veľké zrkadlo, hej. Takto a v podstate tu sa môže prezerať koľko chce v tejto časti. Tože hej, takže takto, takto to môže byť. S tým, že ešte tu potrebujeme koberčeky, hej. Takže na tento spôsob nejaká tá kúpeľka a potrebujeme ešte koberce, čo sú tiež dekorácie. A... A teraz to plnky alebo dekorácie teraz sú to? Dekorácie. Krpí. a... Ah. Alebo potom tuto je podlaha, myslím, že? Podlaha, koberce. A neviem, či v týchto to bude. Alebo to je už rovno koupeno. neviem vole kde skúsime takto aha takto že asi nejde že to treba asi doplnky potom Ta by mala byť vlastne aj v tomto koberce také kruhy alebo na zem hovorím toto je najhoršie toto tu že musíte stále hľadať lečo? stále hľadate také nie toto doplnky tak dekorácie tam máte tam tiež všetkého možného z toho môžete tiež vyberať hovorím máte to tam spústa toho takže je z čoho vyberať len to je najhoršie, že vy musíte prehľadávať všetky možné kategórie len kvôli tomu, že a aby ste našli presne to, čo vy hľadáte, alebo jak sa vám dá, no. V rámci možnosti, hej. Lebo nie vždycky nájdete to, čo práve vám sa páči, alebo proste také, ako by sa vám to hodilo, no. <kým> Ináč dá sa poskladať, máte tu aj o, sklenené steny, čo znamená, že tam môžete taký sprchový kút spraviť do rohu, len čisto steny. Hej? Takže dá sa aj to spraviť. Kde ste vy, koberce mizerné? Máte tu napríklad aj živé, živé, steny, čo znamená, že sú tam dosky a je to obrastené tými rastlinami. Celkom sa mi to páči a dá sa to zavesiť na stenu. Takže akože celkom dobre to vyzerá. Párkrát som to videl už aj naživo. Vyzerá to celkom dobre. dokonca tu máte tie polystyrenové lišty, ktoré sa dávajú vlastne hore okolo stien do rohov. Takže aj toto tu máte. A toto sú vlastne tie drevené lišty, ktoré sa dávajú zase na parkety. Jo. S tým som sa ešte nehral, takže aj tu tam máte také detaily. To všetko možno len. Tie kubelce, ktoré ja potrebujem. Proste tam nie je. Ale hovorím, máte tam spousta toho. Je ešte čoho vyberať. Veľa to ponúka hra. A pokiaľ vy chcete, ešte stále nemáte to, čo vy potrebujete, tak hovorím, viete si to nájsť ešte aj inde. Napríklad toto, ale neviem, či je ešte taký oranžový, žeby, taký koberec a dokonca si tu môžete navoliť, keď tak si na, môžete navoliť veľkosť koberca, veskový. teoreticky. Teoreticky aj takto to môže byť, hej, že proste tam máte toto, ale nemáte aj na záchod zvlášť, ale teoreticky to môžete kombinovať. Tá také kúsky, jak tam bol ten šesúholník, on sa to tá tiež potom tak naskladal, tak toto máte, taká nejaké. Nože je. Stojací rostlí, podlaha to by bolo lepšie toto pozerať, že? Takže my toto, čo sme nevideli, pôjdeme odzadu, lebo sme, prejdeme aspoň to, čo sme nevideli. Niečo v tomto štýle, alebo máte tam toho dosť, ja hovorím, je z čoho vyberať. No, toto som hľadal, dobre. Kruhový, teoreticky, a ja som chcel dorážovať, dorážovať nemáme. Vypone. Môžeme keď tak pieli, ešte sa tam nahodí, len teraz nám to zavadza kvôli tomu to tu. Takže tam môžeme... Môžete to keď tak vymeniť. Ale ja som hovoril, že keď nemáte tak oranžové, oranžové, toto máme. Takže to môžete aj takto nakombinovať. Hej. Pokiaľ nemáte to, čo vyhľadáte, tak to môžete tak týmto spôsobom nakombinovať. Hej. To sa vám to ešte zmestí. Takže keď to spravíme takto, že... Dá sa dať aj pod vaňou, hej, tak vieme to posunúť. Takže toto posuň. A toto keď si dáme takto do stredu, takže toto vieme takto týmto spôsobom nakombinovať okolo záchodu toalety. Takto a po prípade tam môžeme doplniť biela, nie? Ničo? Počkaj, bielu nemáme, biela nie je, taká tyrkysová a potom aha, biela bola tuto, takže z tejto môžeme nakombinovať, S-kové sú, S-kové, že, si to môžete takto farebne doplniť a vlastne máte taký kuberček, hej, okolo toalety, to isté môžete vlastne nakombinovať okolo umývadla a po prípade ešte aj okolo vani, hej, takže zhruba takto. Rozmýšľal som, že by som tam spravil taký múrik okolo toho a na to tie šampóny a ostatné, ale netreba, pretože keď zoberieme takto a dáme kúpeľň a počkaj, tak potom tuto by to malo byť. Bola, kde by mal byť nábytok a police by tam mali byť teoreticky. Nábytok, kúpeľňa, Závesne, ale neviem, ty teraz či teraz, kde sú police, teoreticky dá sa aj toto dať do rohu, to väčšinou aj do sprchy, ale tak prečo nie, tak bielom to viete zavesiť, keď tak aj sem týmto spôsobom a potom tam už môžete dať šampóny a čo len čo ešte. Ale sú tam kaďaké tie police, takže musíte len hľadať, čo vy potrebujete. o prípade Niečo. Máme aj v bielom. Biela. Hej, a táto čierna tiež dať do biela. A po prípade zavesiť tam. sprchový zavesla. Dobre, po prípade môžete tam dať aj takúto poličku, keď tak zavesiť a na ďalšie šampóny. Takže zhruba dajme tomu, že takto by to malo byť asi. Čo sa týka improvizácie, samozrejme osvetlenie, zabudol som na osvetlenie, že? Ako inak, takže ideme naspäť a osvetlení a dáme stropné. Zaviesné a to by malo byť bodové svetlo. A bodové svetlo naháďame. Toto chromované určite a to dáme sem sem nad toaletu nad dvere a jeden takto do stredu dobre a samozrejme máme vypínač takže si zapneme a nám to krásne svieti túto tu s tým, že si môžeme dať ešte uh, svetla uh, na stenu Dave, nevysíce. Vypínače, počkaj, stojací neóny na stene a z týchto proste vybrať do kúpelky, tiež tam máte dosť druhou. Som chcel niečo také. Dobre, môže byť niečo takéto. Byl aké to je veľké, hej. Uh -huh. Takže vyberieme, skúsime to druhé. Ty si asi takéto väčšie, ale tiež v takom bielom niečo. Jo, treba až dajme tomu. Takže už nám to svieti. Dajme tomu. A keby náhodou to bolo málo. Ty si čo, jaké svetlo? Ukáž sa, čo si čo Mm, to ešte sa svieti na stene, hej. Takže hej, musíte sa s tým pohrať. Čo <coughs> by tam bolo asi vhodné. Ale hlavne, keby vám to ešte chýbal, tak si môžete dať ešte aj na boky, keď tak. Len škoda, že sa nedá zase na farby, takže môžete jeden sem. Jeden sem a máte tam toľko svetla, že až, hej. Takže môžete sa s tým pohrať, takže asi tak. Dobre, potom to vypnete a všetko máte povypírať. Takže niečo v takomto štýle niekedy sa musí proste improvizovať, hej. že není to úplne 100% to, čo by ste vy chceli, ale proste aj? a ešte mi chýba táto miesta zdrobiť, takže uvidíme niekedy. niekedy. Dobre, takže teoreticky môžeme ísť von a vám ešte ukážem toto, jak sa teoreticky stáva hej. v tejto hre. Mám tu voľný priestor ešte, takže Môžeme ísť aj sem, kde tu je trošku viacej miesta. Takže keď chcete robiť základy, tak v podstate uh, vy si dáte, zapnete vlastne pravým tlačítkom pra, tlačítko na vyššiu, zapnete krúžok, dáte kvéčko a už tu máte označenie, že stavanie. <coughs> vy si dáte toto, vám vznikne toto a vy v podstate potom už môžete rozširovať, ako to chcete. Dá sa to rôzne podržíte myškou a nakombinovať. Si toto takto to, to viete. A dokonca nemusíte ťahať celú toto tu, ale môžete potiahnuť uh, čisto len uh, nejakú časť. Takže keď si chcete treba vyťahnuť len takto stred, tak vy si dokážete ešte spraviť takto steny, že si vytvoríte toto tu, hej. Takže ja to môžem spraviť tak, že dáme oproti a môžete to, hovorím, je to podľa vás, čo si vymyslíte. Takže si viete vytvoriť aj toto tu, takže toto môžete požiť na niečo iné. Ej. A keď chcete vytiahnuť steny, takže vlastne stlačíte potom Ečko a to vám to celé postavá. Takže sa vám vytvoria vlastne obvodové múry s tým, že potom teoreticky môžete toto stavať a môžete tam robiť čokoľvek. Dajme tomu, že tam priestor na dvere, hej. Ja hovorím, improvizácia čisto, takže tam je tam akože dvere. A dvere. A daj tam dvojmetrové klasika. Máte tam tiež to veľa tých druhov. dáme je toto. Ečko. Máme dvere. Hej, tak to je základ. Dobre, nejdeme to polievať, počkame, pokým mi toto zmizne, aby som mohol otvoriť. Otvoríme dvere a už tam v podstate uh, môžeme nahádzovať okna dáme si zase toto okna a je aj s týmito rozmermi, niekedy sú strašne veľké tie okna a nedá sa posúvať hore dole takže to je, to je ten problém, takže musíte pozerať aj tie rozmery a môže sa vám stať, že vystriedate aj niekoľko druhov tých okien OK, len kvôli tomu, aby ste prišli k tomu že vlastne čo vy potrebujete hej? alebo čo sa vám najviac hodí Takže dáme toto, toto, a dajme tomu, ja to proste nebudem proste vymýšľať, dáte okno, čisto improvizácia, hej, takže zase dáme oľaké okno, aby sme tu mali do svetla, toto je čisto len na improvizáciu, takže postavíme si niečo také, nebudeme tu nič stavať, tuto keď tak, neviem, či sa mi to zmestí okno, ale skúsiť to môžeme, že, ty pláho zmestí sa, hej, Takže skôr mi to pripomína teraz už kaplnku, <laughs> jo. takže asi tak, dobre a teraz môžeme improvizovať tým, že si tam dáme schody, momentálne tie veľké schody sa mi tam nezmestia, takže tu máte zabadli lešení sočne, a steny a schody, tu máte, takže tu máte tiež kopec druhov, Takže dokonca takéto, to sa väčšinou používajú, keď máte dole pivnicu alebo niečo také. Ale toto sú normálne v tých budovách. Takže nič inšie sa mi tam nezmestí momentálne, takéto sa mi to určite nezmestia a ďalšia vec je, že sa to stáva, musíte byť hore, čo znamená, že najprv pozostavíte lešenie vedľa v zvonkajšej strany a ísť na strechu a tak, že sa vám to hodí, ale tu by to zaberalo veľa miesta, takže v podstate vám ukážem ak sa stavajú toto, keby vás to zaujímalo, tak vlastne uh, vám to potom ukážem. Inak ja väčšinou používam biele, takže a viete to zavesiť vlastne sem hore, dajme tomu, že to dáme sem a už to máte vlastne tam nahodené, hej. Si poskladáme, vyjdeme hore už teraz na poschode a už teraz sa dá stavať aj po schode s tým, že zase takisto ako predtým dáte kvéčko a už si postavíte toto tu. Tak a už tu tiež môžete improvizovať. aj dáme si tam, že toto potlačíme takto. Toto si zase natiahneme takisto ako predtým. No a bacha na to, toto, keď máte dvere, e, schodisko spravené, takže ono vám to spraví to, že nevie cesto prejsť. Takže v podstate ja už keď som hore, musím spraviť to, že zrušiť schodisko áno predať takže a vy si to nastiahnete vlastne ešte raz toto Počkaj, vypni toto takto a vy musíte spraviť najprv steny obvodové až potom môžete robiť daj to tam až potom môžete robiť vlastne schodisko aj? takže bacha na to takto to zase natiahneme takto teraz toto natiahneme takto to je čisto improvizácia to je vás, čo si postavíte da, o, už na internete aj čo som v komunite house Sleeper, tak tam už je tak veľa toho postaveného a tak veľa proste ľudia improvizujú dokonca niektoré budovy pripomínajú školu či to už koho dá páne, postaviť si vlastnú školu že takže dáme ečko a ono sa nám tu postava okolo, he. To je jedno, ale v podstate teraz musíme spraviť schodisko. Tak ja som hovoril, že bielo. A dajme tomu, že dáme takto, he. Dobre, tak sa nám to poskladá, he. A ja zase tam môžete dať toto tu. S tým, že to poskladáme. A ďalšie schodisko môžeme dať hore. Alebo môžete tak spraviť, môžeme aj tak, ale dá sa potom postaviť aj strecha tam hore. Počkaj, takto. Nedá sa posunúť. Asi pravdepodobne kvôli tomuto schodisku mi to nechce ísť, ale potom v tom prípade musím otočiť schodisko. Bacha na to, jak si otočíte vlastne schody aj... Asi nemôžu byť jedno na druhým, dobre. A túto už potom postavíte v podstate strechu a to si tiež nájdete vlastne túto tu tú. a dáte, že strecha, hej. Len problém je s tým, že to je len takáto klasická, potom tam máte kaďaké tie odkvapy, hej, okolo toho staváte všetkého možného, len bacha na to, lebo nemáte nejakú inú strechu. Takže to tiež vyberete si, akú chcete škrydlu a proste máte tam tekať aké povrchy s tým, že, neviem, uvidíme, budeme improvizovať takto a dáme takto a tuto v podstate potrebujem ešte dostávať toto, hej. A to mi to nejde, hej. Hm? Hej, takže z tohto asi nič nebude, že? Takže to ešte nemá, takže nedá sa to dostávať tam, he. Ten vykier a takisto aj na druhej strane. Ale máte tam aspoň strechu, keď tak, skočíme dole. Do strechy môžete skákať dole, takže môžete tým spôsobom improvizovať. A vlastne, tam ukážem, ako to vyzerá teraz z Takže hovorím, robíte ako vás napadne to, čo vás napadne, tak toto vyzerá pod strechou. Škoda, že sa nedá spraviť taký metrový múrik a neviete výjsť pod povalu. Takže, že by ste si tam naukladali keď tak veci. Takže to je čistá improvizácia, takže môžete tam tvoriť, vymýšľať steny. Len jediné, čo mi naozaj tu chýba, je už tie rozmery. Takže hovorím, že tieto obvodové steny mi pripadajú tak hrúbka, vlastne na tých počítajte okolo 50 cm, a čo sa týka obvodoviek, ináč dajú sa dajú obvodovky. Dajme tomu, že postavíme sem voľakú priečku. Dajme tomu, takže počítajte s tým, že uh, zhruba táto šírka je okolo, mi to pripadá okolo 20 cm, he? takže zhruba, aby sa vám to tak hodilo. Takže dúfam, že vám to pomôže a hovorím, pokiaľ chcete stavať dom, upravovať si ho, tvoriť. Takže konečne v tejto hre nie úplne na 100%, aby som povedal tých 80-85% už teoreticky si viete postaviť o, svoj vlastný dom podľa svojich predstav, takže tu si to už môžete teoreticky spraviť. A hovorím, lebo programy, čo sú nastavenie domov, čo je architekt, stavanie domov, tak vlastne tie programy sú dosť drahé. A v tejto hre je to celkom fajn, celkom pohode. A hovorím, tá terasa sa mi celkom vydarila, takže už sa teším na to, keď konečne budem túto drevenú terasu robiť, takže... Hej, už sa teším na to, že konečne vyndem von na takúto terasu, sadnem si, zoberiem si kávu do ruky, po prípade, keď budem mať nejakú náštevu, alebo niekto dojde, niekto zaujímavý, tak proste si môžem konečne vychutnať kávu na terase v kľude, v pokoji a proste naozaj oddychovať, relaxovať ako proste. A keď náhodou príde veľká partia ľudí, môžeme spolu grilovať a proste zabaviť sa proste, takže teším sa na to, jo. Takže asi tak, dúfam, že som vám pomohol s touto hrou, dúfam, že som vás inšpiroval, keby náhodou napíšte pod video a ja vám keď tak, môžeme ešte počas live streamu si môžeme postaviť svoju vlastnú budovu, svoj vlastný dom, ja neviem, budeme vymýšľať čokoľvek, po prípade budeme tvoriť panelák, postavíme alebo tak. Takže takto to vyzerá u mňa doma momentálne, zhruba. Takže fotky nejaké môžete vidieť už na Facebooku, keď tak chcete to vidieť presne ako to vyzerá. Takže hovorím, tá teraz sa ma ešte len čaká, takže teším sa na to. Takže dúfam, že Uvidíme, možno, že tento rok na jeseň by som to mohol stihnúť, spraviť, takže uvidíme. Takže asi tak. Dobre, v každom prípade nezabudnite de lajkovať, zdieľať, komentovať ľudia a teším sa na vás pri ďalšom videu. Takže po prípade niekedy live stream, ale teraz už väčšinou robím Facebook a Facebook a Twitch. Takže tam ma môžete vidieť naživo a YouTube sú väčšinou teraz už len záznami, takže asi tak. Ale uvidíme, no. Ne, ne, nehovorím, že nikdy nebude live stream na YouTube, ale uvidíme časom. No. Takže v každom prípade majte sa krásne, prajem vám pekný deň, pekný večer. Záleží kedy nám pozerajte, majte sa krásne a nech sa vám darí. Čau čau. Takže takto, takto.